Modlitba dieťaťa. Milý Oče z neba, prosím ponížene, pozri. Mama zasa obrátená k stene, plače. Ja viem prečo. Vieš to aj ty iste, že nám otec musel kamsi na bojište. Bez neho nám smutno, ani na pohrabe. Preto pekne prosím, ja dieťa slabé, vráť nám ho, vráť, aby mama nežiarila. Pohroz, preca veľká, veľká tvoja sila. Mama praví, keď chceš, skrotíš každú šiu a ver mrzko i len, keď sa chlapci bijú. Povedz to tým veľkým, musí prestať zvada. Oca pustia domov, mama bude rada a ja ešte ako. Dám mu i čo nemám, veru si ho nikdy, nikdy nenahnevám. Teba ale za to chváliť neprestanem. Správ to, správ a daj nám dobrú nôcku. Amen.